Dnes vám ukážem byt, aký som ešte nikdy nepredával. A keď ho nazvem bytom, tak neviem, či ho neurazím, a preto by som radšej povedal umelecké dielo. Sme v centre mesta, na Baštovej ulici, tak poďte sa pozrieť. Tak vitajte v tomto nádhernom byte, kde hneď na začiatku máme vstupnú chodbu s veľkým zrkadlom a nenápadným skrytým botníkom, ale poďte sa pozrieť na to, na čo všetci čakáte. Dominantou bytu je táto veľká obývačka, ktorá je rozdelená na oddychovú časť, kde môžete relaxovať a pozerať televízor, a dizajnovú kuchyňu s kuchynskou linkou na mieru, nikdy nepoužívanými stávanými spotrebičmi, a jedálenskú časť s veľkým masívnym stolom a lustrom, ktorý dodá jedinečnú atmosféru. Ďalej tu máme spálňu, ktorá je momentálne využívaná ako herňa, kúpeľňu, ktorú si ukážeme za chvíľu, ale poďme sa pozrieť do hlavnej spálne, ktorú si tento byt naozaj zaslúži, kde je šatník, televízor a vlastná kúpeľňa s toaletou a sprchovacím kútom. Málokedy máme na bytoch kúpeľňu, ktorá kombinuje sprchovací kút, toaletu, voľne stojacú vaňu s výhľadom na centrum mesta a ešte navyše v takomto luxusnom dizajnovom prevedení. Byt má ešte kumbál, ktorý využijete na potraviny. Vo všetkých troch izbách je klimatizácia a predáva sa zariadený tak, ako ho vidíte. Hľadáte spojenie luxusnej novostavby a centra mesta, kde môžete ísť na svoju obľúbenú kávičku doslova v papučiach a s takýmto jedinečným štýlom, tak sa mi ozvite. Pekný deň.